Ahojte, vítam vás pri analýze spoločnosti Klaviyo, ktorá bude relatívne rýchla. Tento report má 7 strán, je vytvorený plne mnou, si môžete stiahnuť v popise môjho kanálu. Ja sa budem teraz zameriavať na hlavné znaky, a to je jej rast, obhajoba, prečo stále nie je zisková, keď dokáže generovať stále free cash flow a kedy túto spoločnosť nakupovať. Všetko o tejto spoločnosti, jej core businessu, a to je SMS marketing, email marketing, analýzy zákazníkov, firiem, ktorí si to predplácajú, o AI agentoch a iných stimuloch marketingových, čo ponúka táto spoločnosť, nájdete práve v tomto dokumente, aj celej jej praktickú históriu a čo sa v nej deje. Takže poďme sa pozrieť na jej revenue. Revenue tejto spoločnosti medzikvartálne alebo medziročne rastie tempom 34% v priemere alebo 33,5%. Môžeme to vidieť krásne na tejto grafike. Spoločnosť generuje niečo okolo 14% free cash flow každý rok. Na základe tohto dokáže financovať svoje podnikanie, keď je zatiaľ stratová. Spoločnosť prakticky nemá žiadny dlh, takže je to veľmi zdravý balance sheet. Čo sa týka marží, tak marže zatiaľ relatívne poklesávajú o 2,2% od druhého kvartálu roku 2024 v pomere s druhým kvartálom 2025 tohto fiškálneho roku. Moja obhajoba je taká, že firma sa stále snaží získať zákazníkov. Jej zákazníci sú celkom špecifickí, pretože sú aj takí, ktorí jej platia $50,000 za jeden rok ich služieb. Takých zákazníkov je, ak sa nemýlim z reportu, okolo 3200. Medziročne sa podiel zvýšil 38%, za zlú čiaru, 38% oproti minulému roku, čo je relatívne dosť, a práve tie náklady na to, aby získali takých zákazníkov, sa prejavujú v horších maržiach, aj v tom, že zatiaľ nemá žiadnu ziskovú maržu. Firma stále napreduje aj vďaka tomu, že investuje stále do rozvoja svojej spoločnosti, takže za kvartál tento voči minulému fiškálnemu roku zvýšila capex o 10 miliónov, čo nie je až tak veľa v tejto spoločnosti, ale investuje to najmä vďaka tomu, ako som spomenul, AI agenti, ktorí dokážu komunikovať so zákazníkom na jednotlivých e-shopoch, ktorí dokážu veľmi personalizovane radiť ohľadom toho, aké má produkt features, čo by mali od neho očakávať, a po prípade ich navigovať a robiť nejaké iné upsely, čo je veľmi výhodné pre e-shop, pretože to zvyšuje životnú hodnotu zákazníka, dokáže on nakupovať s väčším volume. Čo sa týka tých samotných technikálí, kedy som ja ju nakupoval, myslím tým grafy, a kedy by som ju znova nakupoval, tak si to chcem rozobrať teraz. Takto vyzerá nejak graf tejto spoločnosti. Keďže sa nemôžeme pozerať na PE ratio, tak sa môžeme pozrieť jedine na PS a PB ratio. PS ratio je na úrovni 6,61, čo je relatívne dosť, takisto aj price to book je na úrovni 7. Niektoré ale ratingy hovoria o tom, že PS je 4. Ja som dal ten agregovaný, takže niečo okolo 6,61. Ako môžeme vidieť, ja chcem pretáčať zisk z ASML, ktorý sa mi naakumuloval v úrovni 52%, a chcem ho práve prehodiť do tejto spoločnosti. Môj primárny nákup je na úrovni tejto červenej čiary, kde by som si ho chcel znižiť aspoň na úroveň 29,5, nejde na túto úroveň, kde ja očakávam, alebo je agregovaný potenciál pre túto spoločnosť narast je niečo v okolí 60%. Niektorí hovoria o vyplnení tohto gapu. Tá štatistika, môj target je prakticky all time high. Táto spoločnosť alebo jej fundament sa od tejto doby prakticky vôbec nezmenil. Stále generuje rovnaký cash, teda nie rovnaký cash, generuje ho viacej o 30% ročne za posledné 3 roky, čo je relatívne dosť silná štatistika a nevidím dôvod, prečo by tá firma sa nedokázala obchodovať za vyššie hodnoty. Dokážem si predstaviť nákup na výbere tejto likvidity alebo vyplnení tohto gapu. Tu by som dokázal zdvojnásobiť moju alokáciu voči tejto firme, keďže som ešte relatívne mladý. Firma pôjde ešte rok dole, tak stále mi to prakticky nevadí. Ja vidím veľkú budúcnosť tejto firme, aj z hľadiska toho, že jednotlivé obchody internetové v tých zaostalejších regiónoch sa budú práve transferovať do online sveta, a toto je jeden z najlepších marketingových providerov, ktorý som ja na trhu sám otestoval, a musím povedať, že som spokojný maximálne s ich službami, preto si dokážem predstaviť, že táto firma sa dokáže obchodovať aj na $50.
Ak sa nemýlim, tak Morgan Stanley ich odhad znížila z 55 na 50. Ale keď sa pozrieme na graf a vidíme, že kde je 50, tak to je prakticky all time high. To hovoria aj ostatné banky. Premietajú aj sa mi zdá, že Deutsche Bank sa dala túto spoločnosť na buy. Keď si pozriete všetky jednotlivé analýzy, tak vám hovoria o tom, že táto spoločnosť má stále veľký potenciál na rast. Nie je to len môj subjektívny názor ohľadom toho, že kde ja vidím víziu tej firmy aj na základe tohto reportu, ale hovoria to aj iné analýzy a teraz hovorím v absolútnych číslach, že ten potenciálny rast od aktuálnych úrovní je až na all-time high. Samozrejme, ešte raz, ako pri tradingu dokážeme ísť o kľudne 20%, 60%, 70% dolu. Každý si musí zmanažovať to riziko, ktoré vidí v tej spoločnosti, či tej spoločnosti vôbec rozumie. Ak nechce mať v tomto prsty, keďže je to stále relatívne malá spoločnosť. Ona má tržnú kapitalizáciu 7 miliard dolárov. Nemám to napísané v reporte, teraz to oznamujem. Má tržnú kapitalizáciu 7 miliard dolárov, čiže strašne málo. Takže dokáže z takto malého levelu stále rásť. A ak sa bavíme o tom, že by dokázala spraviť dvojnásobok, tak sa bavíme o 14 miliardách. Čo stačí, aby prišiel BlackRock, Vanguard alebo ostatné fondy, ktoré dokážu do toho naliť peniaze a bavíme sa o tom, že tá spoločnosť spraví veľký násobok. A ako Rheinmetall. Budem rád ešte, ak mi napíšete nejakú spätnú väzbu či tejto analýze, čo tam je dobré, čo tam je zlé, čo tam chýba. Budem veľmi za to rád.